Mali by sme spať 8 hodín, alebo stačí iba 6? Je zdravšie spať na chrbte alebo na boku? Funguje viac mlieko s medom alebo bylinkový čaj? Kto vie? Jedno je však isté. Kvalitný spánok si vyžaduje správny matrac. Vyberte si zo širokej ponuky v Benabe u lokálneho výrobcu s 20-ročnými skúsenosťami. Navštívte showroom na Slavkovskej ulici v Kežmarku a získajte svoj nový matrac so zľavou 10%. Benab. Z nedokonalosti v dreve vytvára unikátne kúsky. Zvuk motora a vášeň k starým automobilovým ročníkom. Letné výstavby a rekonštrukcie. Na námestí sa dvíhali ťažké váhy aj automobil. Začína sa Kežmarský magazín, tento týždeň s Dominikou. Ďalšia letná streda v kalendári a spolu s ňou už tradične Kežmarský magazín. Vitajte pri jeho sledovaní. K nedávno vymenovaným riaditeľom základných škôl pribudla aj nová riaditeľka jednej z tých materských v našom meste. Je to prvýkrát u vás, takže máte veľkú výzvu pred sebou, ale držím palce a nech vám sa všetko splní, čo ste si aj prijala a zaumienil, aby sa vám to všetko podarilo splniť v tejto našej školke. Páči sa menovací dekret. Ďakujem veľmi pekne. Od 1. augusta sa stala riaditeľkou materskej školy cintorínskej Slavka Jezerčáková. Menovací dekret do tejto funkcie jej slávnostne a osobne odovzdal samotný primátor. Pani riaditeľke tak blahoželáme. Pod jej vedením v materskej škole bude 15 zamestnancov a po takmer 20-ročnej pedagogickej praxi má presne stanovené pracovné plány do budúcna. Budeme sa snažiť, aby sme poskytli naozaj veľmi dobrý výchovno-vzdelávací proces. Aby detičky chodili do našej školy s radosťou, plné očakávania a odchádzali obohatené o nové zážitky, vedomosti, skúsenosti, predovšetkým takou hravou formou, zážitkovým učením a nejakou bádateľskou projektovou metódou, aby boli pripravení na vstup do základnej školy, ale takisto aj na spoločenský život. V plnom prúde je nielen leto, ale aj výstavby rôzneho druhu. Zisťovali sme, ako ide ich priebeh a dozvedeli sme sa aj to, čo sa bude musieť presunúť k zimnej rekonštrukcii. V súčasnosti pracovníci verejnoprospešných služieb mesta Kežmarok zabezpečujú prestavbu parkoviska na ulici Martina Lanyho vedľa štátnej cesty 166. Je to vlastne taká bodka už za úplnou rekonštrukciou priestranstva, zlatý bažant a sprievodných vlastne chodníkov. Je veľa vecí takých, ktoré máme rozrobené. Končíme výstavbu 18 bytových jednotiek na juhu. Do septembrového zastupiteľstva by sme chceli pripraviť podklady už pre určenie výšky nájomného, následne aby bolo možné aj tieto byty ešte pred príchodom zimy odovzdať. Čiže súvisiace terénne úpravy sa realizujú na juhu vo väzbe na ukončenie tohto bytového domu. Sú niektoré práce, ktoré v skrytosti sa realizujú v rámci vlastne zimného štadióna. V dohľadnej dobe bude kolaudácia, pretože po ukončení tej prvej etapy bolo povolené dočasné užívanie. Teraz chceme požiadať už o trvalé, respektíve požiadali sme stavebný úrad a už beží konanie. Takže po uskutočnení kolaudačného konania mala by tá prvá časť už aj s dobudovanými šatňami byť daná do trvalého užívania. Veľa prác je verejnosti a občanom skrytá. Ide o prípravu prác a verejné obstarávania. Jedno také prebieha aj ohľadom dodávky stavby kruhového objazdu na juhu. Avšak pre tieto dlhodobé prípravné práce sa to zrejme posunie až do výstavby v zimných mesiacoch. Možno občania si všimli, že práve v dnešných dňoch sa realizuje podstavec pre premiestnenie klietky hanby, teda bude na takom mieste, kde už bude trvalo umiestnená a myslím si, že je to také dôstojnejšie miesto. Ale nie je ukončená ani dlážba, ako som spomínala. Dodávka dlážby sa nám opozdila, takže ešte dokončíme vlastne ten cip pred radnicou. Tá by mala byť teda ukončená travertinová dlážba, ale je dovolenkové obdobie, čiže trošku sme viazaní aj na kapacity dodávateľa a predpokladáme, že začiatkom septembra by sa to malo ukončiť.
Ďalší v sérii našich portrétov o zaujímavých Kežmarčanoch je tokár Juraj Adamiak. My sme ho navštívili doma, v dielni a rozprávali sme sa aj s jeho rodinou. Môj otec bol kožušník a ostala mi nejaká pamiatka. Po ockovi. Pochádza zo Žďaru, tak vlastne on vyšíval aj žďarské serdaky a košele. Potom ešte mám tu aj pre... Ostala aj pre naše... No, bolo to jeho vnúčata, ne? Bolo to Tadeáškov a Filipkov. No a čo ja používam? Používam tento ako ukážkový, ktorý bol tiež ocko vyšíval. Je to ale lendacký kroj. No a tu ešte mám takisto košelu, čo používam ja ako na ukážku remesla. Drevo je jeho láska. Žiť s chlapom, ktorý viacej času strávi v dielni ako doma, tak niekedy býva ťažké. Sa snažíme celá rodina dajak zapájať do toho remesla. Najstarší syn, aspoň tým, že sa snažil zrobiť webovú stránku otcovi. Áno, dcera, že robila ten Biltane. No, každý sa snaží nejak prispieť, aby to remeslo nás dajak uživilo všetkých. Takže asi tak. To som myslel, že ako keď deti dorastú, takže budú, že sa toho chytia, že budú mi pomáhať. Lebo ja keď som bol s otcom, keď som šiel na tie trhy, tak som tiež taký bol, že to ako... To nemá zmysel a takto, že to nejde a takto. A teraz sa mi to akože vracia. No potom, čo Filipko ako tak trošku ochorel, sa tam to ochablo, teda aj ten, aj celý ten... No to pokračovanie s tými trhami a predajom. Takže ostalo to tak, hej, že sme to trošku nepokročili. No, chyba bola, že som sa mohol skôr chytiť toho a mohli sme trošku byť trošku ďalej. No. To remeslo stále dá niečo nové, lebo aj tí Američania, čo sú tie videá, pozerám, tak oni neskutočné veci robia. Začala som to preto robiť, aby som pomohla ockovi. A vlastne nás to napadlo tak, že vlastne nás popýtali, že či na venovanie, že by sa nedalo vypáliť napríklad venovanie alebo blahoželanie, napríklad na svadbu. Tak nás to napadlo vtedy, že by sme mohli vypalovať do dreva, že na želanie zákazníka. A sme vypalovali z začiatku napríklad mena. A neskôr som začala vypalovať aj obrázky. Teraz je ten problém taký, že toto je úplne ručná robota celkom. Dneska je taká doba, že sú automáty, toto robia automáty všetko. Hráčky a takéto veci. A to sú také vlastné veci. Ja keby som chcel ísť, ja by som sa asi cenovo asi nevošiel, by som, alebo by ma ako cenovo. Dneska pozerajú, že kto ide, čo je vlastnejšie. Niekde nájdem aj dobrých ľudí. Napríklad, že som bol v Piešťano, ale prišiel jeden pán. Takže, zrezal tam hrôľu, či náhodou by som nechcel. Tak som sa dohodol, ale dal som mu nejaký výrobok, až sme si vybrali. Bol by som veľmi rád, keby som mohol ockovi pomáhať s výrobkami a s predajom, ale keďže mám tieto zdravotné problémy, tak som rád, že aspoň tento program mi ako tak pomôže, keď si niečo zväčšinom, že mi to prečíta, že sa môžem niečo dozvedieť nové.
No jasné, že mám také stavy. Kto by nemal, najmä keď sú niekedy obdobia, že financie nie sú, tak áno. Ale viem, že on by to... Že drevo je jeho láska a neviem, že či by dokázal to zrobiť. A vždy tak sa potom to zase zlepší a raz hore, raz dole. Jak v každej rodine. Prvý ročník podujatia Tatranský veterán sa konal v našom meste v roku 1984. Jedno z najstarších podujatí veteránskych zrazov k nám cez víkend zavítalo opäť. My sme s veteránmi spätí celý život. Manžel stále pracuje na autách. Znova sme kúpili ďalšieho veterána, takže máme o zabavu postarané. To sú dennodenné sedenia pri autách. Takže my a už aj naše vnúčata, lebo máme 7, tie sú už takisto postihnuté v tomto smere, myslím v úvodzovkách. Takže to je naše hobby a v podstate manželové, ale celá rodina ho podporujeme. Dnes je doba, kedy sa vraciame k tomu retru všeobecne, takže ja si myslím, že aj tie auta potešia, ľudia sa fakt tešia, keď nás vidia, kývajú a majú radi asi staré veci. Je to asi troška aj nostalgia, že ľudia sa proste spomienkami vracajú, napríklad ako my, do našich mladších čias a je to. Ale viete, čo je zaujímavé, že i mladí ľudia majú také tiež akože nadšenie. Vedeli sme, že tu sú veteráni, tak sme si prišli pozrieť nejaké staré krásne kusky. To je klenot automobilizmu, pretože starať sa o také auta a funkčnosť, to je nádhera, nádhera. Ako to začalo u vás táto vášeň? Táto vášeň začala veľmi zaujímavo, ako som povedal na pódiu. Najprv som sa samozrejme dostal za člena Slovenského aeroklubu, kde som sa zúčastňoval každý rok podobných podujatí, ale hlavne za účelom, aby som sa zoznámil s majiteľmi ostatných typov aeroviek, ktorí ich vlastnili, a tým pádom som sa dostal aj ja takto k vozidlu. Ako reagujú ľudia na tieto auta? No samozrejme, že sa im to páči a hlavne ešte tí starší, ktorí si snáď ešte aj pamätajú roky povojnové a podobne, čiže keď ich ešte tých vozidiel bolo reálne funkčných. Teraz už len čisto na takýchto veterán stretnutiach sa s nimi stretávame. You're my sweetie, ain't you, baby? Sure indeedy, ain't you, baby? If you crave me, come and show it. Don't be bashful, make me know it. Like my kissin', don't you, baby? Oh, now listen, won't you, baby? Speak your mind without restraint. Is you is or is you ain't. Ako dlho sa tomu vyvenujete? Ako ste sa k tomu vôbec dostali? Áno, tak ja sa tomu venujem, organizujem to už 4. ročník toto. A dostal som sa k tomu od malička tým, že som to podedil, že ako malý chlapec som chodil po veteránskych zrazoch, keďže otec sa venoval taktiež historickým vozidlám a venuje sa ešte stále. Takže mám to už v krvi, dá sa povedať. Od malička som trávil v garážach na veteránskych zrazoch a každý voľnú chvíľu, ktorú mám, tak sa tomu sa snažím venovať, lebo je to úžasný relax aj pre mňa. Koľko tu máme účastníkov a z akých všetkých kútov Slovenska, možno aj zahraničia? Tak máme tu prakticky z celého Slovenska, máme konkrétne 52 posádok, bude dneska štartovať. Máme tu aj účastníkov z Čiech, z Maďarska, takže také nejaké blízke okolie, dá sa povedať. A prišli na vozidlách, ktoré sú, dá sa povedať, prierezom histórie automobilizmu, čiže nájdete tu automobily z 20. rokov, 30., 40. a takisto aj značky zo všetkých kútov sveta, to znamená, máme tu československé značky ako Tatra alebo Aero, takisto nejaké európske značky ako Daimler, Jaguar, MG, ale samozrejme máme aj americké značky ako Ford, Chrysler, Shelby. Jedno však bolo v sobotu na našom námestí spoločné, a to láska a vášeň k týmto skvostom. V
Súboj silných mužov alebo strongmenov, ako ich väčšina pozná, sa konal počas jubilejnej 20. sezóny tejto asociácie aj v Kežmarku. Hlavné námestie tak ovládli siláci, ťažké závažia a bojová atmosféra. Tomuto športu sa venujem už 4 do 3 rok. Čo sa týka tohto podujatia, ako návštevníci alebo hostia takýchto podujatí reagujú? No vieš čo, sa to páči ľuďom, lebo niektorí ešte v živote ani nevideli takúto súťaž. A keď nám vyjde počasie aj dneska, tak tu mám takýto skvelých divákov, ktorí nás podporujú a podajú nám veľa energie. Je to podľa teba šport, ktorý je ľuďmi ocenený? Určite nie. No všetko si hradíme sami vlastne. Aj prípravu, aj preteky, aj cestovné všetko. Celkovo šport na Slovensku není ocenený a všeobecné silové športy nie sú vôbec nie že ocenené ani docenené. Je to tak v úzadí za futbalom, za hokejom, za basketbalom, čo ma celkom mrzí, lebo títo chlapci, ktorí to predvádzajú, trénujú celý rok tiež takisto možno tvrdšie ako aj tí hokejisti, futbalisti a predvádzajú naozaj skvelé výkony, takže možno sa to časom zmení. Ja to pozerám, lebo ja už chodím na tieto súťaže. Je to veľmi náročný šport, strongman, takže je to veľmi zaujímavý šport. A postupne si získava viacej priaznícov a športovcov na Slovensku. Robíš to preto, že ťa to baví? Určite, že preto, že ma to baví. Nepotrebujem si nič dokazovať. A čo najťažšie si zdvihol a koľko to malo? Najťažšie asi kufre 160 kg. V každej ruke 160 kg. Na nejakých 8 metrov. To nosíme vlastne v rukách. Aké sú tvoje také najväčšie úspechy? Tak tento rok som zatiaľ vyhral 2 kola a dvakrát som bol druhý. To sme ešte netušili, že Denis vyhrá a najlepšie sa popasuje s náročnými prekážkami aj u nás. Aktuálne má za sebou teda už 3 víťazstva a z Kežmarku si odniesol 15,5 boda. Na taký šport a na také podujatia reagujú podľa teba ľudia? Fú, tak ho väčšinou s prekvapením. Bravúrne zvládajú dvíhať 65-kilovú jednoručku, 120-kilovú kladu, prenášať pár 150-kilových kufrov, dokonca aj mŕtve ťahy s osobným automobilom. Chlapcom prajeme veľa síl a zdravia, no a o tom, či do Kežmarku ešte niekedy zavítajú, vás budeme informovať. Lukostrelci svoje úspechy potvrdili aj na štvrtom finálovom kole slovenského pohára v Terčovej lukostrelbe. Dialo sa u nás a trvalo 2 dni. Prvý deň začali všetky kategórie divíziou olympijský luk. Druhý deň pokračovala súťaž v divízii kladkový, dlhý a holý luk. No a my sme vyspovedali víťazku jednej z divízií. Ako dlho sa venujete lukostrelbe? Venujem sa od roku 2013. Dovedol ma k lukostrelbe môj syn. A proste najprv vyskúšaj a už ma to chytilo. Že mám z toho veľkú radosť a baví ma to, teší ma to. A tréningy máte ako často? Tréningy podľa toho, ako mi to vyhovuje, podľa práce, hej, lebo chodím dosť do práce, takže jak mi vyjde, tak idem, takže tak no. A väčšinou doma na krátku vzdialenosť, čiže na tých 5-10 metrov doma strieľam izbe. A tam si vycibrujem prakticky tú techniku. Koľko účastníkov sa zúčastnilo? Tak okolo 160 účastníkov v sobotu a v nedeľu, čo je pomerne slušná účasť. Majstri Slovenska, veteráni späť v hre a aj malý rekordér. A to všetko naši úspešní kežmarčania v lukostrelbe. A vy ste mi spomínali, že po niekoľkých rokoch aj vy tentokrát ste naozaj akční a zapojení a súťažíte. Aký je to pocit? No pocit je to fantastický. Ani nevedel som, že to zvládnem celé. V podstate som mal ani neviem po koľkých rokoch. Holý luk určite prvýkrát, lebo mal som 6 tréningov v
Dnes som urobil kvalifikáciu, skočil som na druhom mieste, mám prvé kolo baj a potom uvidíme, keď vyhrám, idem do finále a popasujem sa o zlato. Aká je tam veková hranica tých veteránov? Veková hranica je 50 V1 a po 60-ke je V2. A keďže sa mi blíži 70-ka, tak navrhnem, aby po 70-ke bola V3. Párkrát som bol majster Slovenska, zdávno, ešte keď som bol maličký. A potom nejak nič a teraz až som občas niečo vyhral. Veľmi dobre sa mi to podarilo a som veľmi rád za to, že som nejaký vôbec aj rekord dal. A veľmi sa mi to páči a podľa mňa tu je veľmi pekne. Aký rekord teda si dal? 653, ale slovenský rekord predtým bol 633. Budem musieť dávať väčšie a ešte väčšie rekordy. Ale som veľmi šťastný za to, že som vôbec aj nejaký rekord dal. V tomto kole sa aj Kežmarčania veľmi pekne kvalifikovali a teda aj ich čakajú 17. augusta majstrovstva Slovenska v Poprade. Aj tento týždeň vás pozývame na večerné letné kino, ktoré sa začína stále o 21. hodine. Návštevnosť na ňom je naozaj prekvapivá. Môžete si tak teda užiť rôzne filmové žánre s romantickou atmosférou hradného nádvoria až do polovice augusta. Od Vyšehradu do Vyšehradu je názov výstavy, ktorá prebieha od utorka vo výstavnej sieni Barónka. Nesie so sebou odkaz na spoločenstvo V4 a nájdete ju vo všetkých štyroch jazykoch a angličtine. My opäť ďakujeme za vašu pozornosť. Budeme sa na vás tešiť na obrazovkách Kežmarskej televízie pri ďalšom magazíne už budúcu stredu. Dovtedy, dovidenia. Mali by sme spať 8 hodín, alebo stačí iba 6? Je zdravšie spať na chrbte alebo na boku? Funguje viac mlieko s medom alebo bylinkový čaj? Kto vie? Jedno je však isté. Kvalitný spánok si vyžaduje správny matrac. Vyberte si zo širokej ponuky v Benabe u lokálneho výrobcu s 20-ročnými skúsenosťami. Navštívte showroom na Slavkovskej ulici v Kežmarku a získajte svoj nový matrac so zľavou 10%. Benabe.